Tak, vítam vás pri sledovaní tohto videa. V tomto príspevku sa posnažím dať vám 3 také jednoduché tipy, ako zlepšiť svoj inzerát v prípade, že ste sa rozhodli predávať nehnuteľnosť. Prvým môjim takým tipom je, že treba si nehnuteľnosť naozaj upratať. Tým, že si ju upraceme a spravíme tzv. Hotelový efekt, tak určite zaujíme viac, ako keď si na fotky vyfotíme svoje osobné veci alebo niečo, čo tam nepatrí. Druhým takým typom je, že by sme nemali zabúdať na svetlo. A určite všetky fotky vyzerajú lepšie, ak je tam nejaké prirodzené svetlo, takže snažíme sa fotiť možno, keď je lepšie počasie vonku, alebo určite rozsvietime všetky svetlá, ktoré sú možné. A tretím takým typom je, skúsme fotiť na šírku. A pokiaľ fotíme na šírku, obsiahneme väčší priestor, potenciálne kupujúci si vedia lepšie predstaviť, ako tá nehnuteľnosť vyzerá a budú mať potom aj väčšiu predstavu, že ak sa teda rozhodnú tú nehnuteľnosť prísť si pozrieť osobne, do akého priestoru idú. Takže ak sa náhodou chystáte predávať nehnuteľnosť alebo aktuálne predávate, chcete poradiť, ako lepšie urobiť inzerciu, pokojne sa na mňa obráte, veľmi rád vám s tým pomôžem.